Yankee Go Home bola správa, ktorá sa ozývala prístavným mestom Sevastopol. Historicky bol Sevastopol založený ruskou armádou a dnes patrí k Ukrajine, ktorá stojí na bráne vstupu do NATO. Väčšina obyvateľov však je proti vstupu Ukrajiny v NATO. Amerika je nebezpečná, Amerika je terorista, Amerika je ropný narkomán, preto sú tu. Ale my budeme odporovať, pokiaľ ich loď bude na našom teritóriu. A dúfame, že títo vojaci nevstúpia na našu ruskú zem. Demonštranti sú Rusi, ako väčšina obyvateľov Krymu, ktorý je pod kontrolou Ukrajiny iba posledných 50 rokov. História Sevastopolu, Rusov a ruskej flotily sú neoddeliteľné. Bez ruskej flotily by Sevastopol nebol nikdy založený. A tak v našich hlavách a srdciach my vieme, prečo patríme k Rusku a nie k NATO. Demonštranti vedia, že hovoria za mnoho obyvateľov Sevastopolu, ktorí sa chcú stať Rusmi znovu. A po kríze v Gruzínsku cítia, že toto by mohol byť impuls, ktorý zmení všetko na novo. Slovakia, la Slovaquie.